Dobre, takže čaute. Moje ranná skincare je tento Haru Haru Wonder a, a potom toto tu na SPF-ko od Johnson. A isto idem na seba dať a potom ešte idem vám aj ukázať make-up. Takže toto je môj make-up. Dobre, akože fakt dávam toho málo, čiže ako tento korektor Silky Blur. A potom je to odtieň 0001. Hej, 10 a je tu aj tento. To je vlastne taký blush. Je to vlastne asi aj neviem od takej značky, lebo ako našla som to v Tete, hej. Takže takto tu na to jak vyzerá. Taká starorúžová farba. A potom tu máme túto riesenku, je to uvodené a je to vlastne taká hnedá. Akože mne vyhovuje, je taká nenapadnejšia, čiže super. Takže toto je môj outfit. Takže sú to tieto kreťasy sivé, toto tu má tričko, také tukanové a potom je to táto tu na kapsa, hej, tak to tam vyzerá, hej, taká kapsa, niečo také farebné som chcela a do komentárov mi môžete napísať, že či sa vám aj páčil ten môj outfit. Takže čaute, pôjdeme, no za chvíľu sme v Levoči, ja pokračujem s mojím vlogovaním a pôjdeme ešte aj na Mariánsku horu, čiže sa máte ešte na to tešiť. Zatiaľ čaute! Takže čaute, sme na Mariánskej hore. Bola tu včera len púť a neviem, asi 150 000 ľudí tu bolo. A potom, keď budeme pri kostole a uvidíme ten pekný výhľad, čo vám ešte chcem ukázať, tak sa vám ešte ozvem. Zatiaľ čaute! Takže ideme do kostola a musíme byť ticho. A my ideme hodiť mincu ešte. Presne tam, kam vidíte, tak tam ideme hodiť mincu. A tu si musíte zaprieť, dáte tú ruku a potom si zapriete. Potom tam ešte hodíte mincu. Presne tam. Takže sme na krásnom pútnickom mieste v Levoči na Mariánskej hore a tu sa môžete kochať tým pekným výhľadom okolo seba. Pozrite sa, aj bytovky vidno, no proste krása. A tu viete, tu vidíte tento kostol. Áno, tam sme práve pred chvíľou boli v tomto kostole. Jak ste mohli vidieť, hádzali sme tam mincov a dúfam, že sa vám toto páčilo. Čiže tak a možno sa vidíme v drogerii alebo doma, kde ešte tiež nejaké epizódy natočím. Takže my už ideme domov, tým pádom už je končí dnešný vlog. Dúfam, že sa vám dnešné vlogovanie páčilo a ak áno, zanechajte like, odber
a budem rada aj za komentáre, kde máme byť na budúce a o ďalšie vlogy. Takže čaute.